Dobrý deň, vítajte na tomto webinári ohľadom revenue modulu RevPro. A v veľmi krátkosti a rýchlosti by som vám ho chcel teda predstaviť, jeho možnosti, parametre nastavenia a hlavne teda pridanú hodnotu, čo vám dokáže v rámci vašich prevádzok priniesť. Na úvod by som chcel spraviť len taký základný rešerš, akým spôsobom a čo vám vlastne systém Ellipse dnes umožňuje pri práci s dynamickými cenami. A viete veľmi dobre, všetci, čo používate Ellipse, že od začiatku je v podstate systém nastavený na dynamické ceny, čiže vy si môžete pre každý jeden deň, pre každú kategóriu izieb nastaviť flex ratey, ktoré čiastočne dokázal už aj v minulosti systém napríklad podľa vašej obsadenosti a automaticky dvíhať, pri nižšej obsadenosti možno aj ponížiť a v prípade možno dlhších pobytov zlacňovať v kombinácii s cenovými koeficientami a teda s cenovými rejtami, ktoré ste si nastavovali ako first moment, last minute, vám umožňoval aj vytvárať rôzne first moment balíčky alebo nevratné rezervácie bez možnosti storna, čiže pomerne veľké možnosti na hranie sa s dynamickými cenami a typmi pobytov. Zároveň ste všetky tieto dynamické ceny mohli použiť aj pri vytvorení pobytových balíkov, čiže aj samotné naceňovanie pobytových balíčkov môžete robiť cez FlexiRate a dynamické ceny, ktoré sa ťahali do týchto pobytových balíčkov a naviazali na seba doplnkové služby. Takže aj do tejto doby a boli možnosti Ellipsu pomerne bohaté. Neskôr prišla požiadavka z trhu a od vás viacerých, aby ste si mohli dynamické ceny nahrávať cez hromadné editácie z vlastných prepočtových nejakých Excelov. Vytvorili sme pre vás API pripojenie a zároveň aj pre akýchkoľvek externých partnerov, ak príde nejaký externý revenue modul a chcel by vám posielať prepočtené dynamické ceny z trhu, alebo si ich budete prepočítavať sami, tak si môžete na základe vzorových dát zasielať a importovať podľa tohto vzoru štruktúry tých dát a automatický hromadný import nových cien. Čiže tie možnosti sú tu otvorené a pomerne dynamické. Napriek tomu my sme cítili, že existujú možnosti a máme na pozadí toho systému možnosti vrátane napojenia na rôzne otvorené API, na napojenie na Booking.com, Expediu a ďalšie OTAs, ktoré máme v rámci Channel Managera a máme k dispozícii data. A sme cítili a vnímali možnosti, ktoré nám aj dnešná doba vlastne prináša a kde by sme sa mohli v rámci toho revenue posunúť. Čiže urobili sme si takú hĺbkovú analýzu interných možností, externých API a začali sme zbierať data z trhu. To bol taký významný krok a následne sme to vlastne dali celé dokopy a prinášame komplexný revenue modul, ktorý vám dokáže v plnohodnotnej miere a vo finále aj plne automatizovane aktualizovať dynamické ceny podľa mnohých faktorov alebo teda viacerých faktorov a koeficientov. Dokáže vám to v reálnom čase analyzovať data a okrem toho, že vám to optimalizuje ceny, môžete využiť aj analýzu OpenAI, ktorá vám vytvorí takú revenue stratégiu, urobí vám revenue analýzu, navrhne vám aktívne kroky a, a podľa toho môžete ešte urobiť nejaké opatrenia, upraviť koeficienty, zvýšiť v niektorých termínoch cenu a podobne. Celým si to prejdeme a budeme sa tomu naozaj venovať pri tom setupe tých koeficientov. A ja som chcel dať do pozornosti aj to, že v rámci našej stránky Horeca Group.sk pod záložkou Info a novinky nájdete články a blogy. My sa častokrát dotýkame aj tejto témy revenue. Ste naozaj rôzna škála klientov. Veľa z vás je doslova do toho revenue zahryznutá. Viacerí z vás spolupracujete s externými revenue manažérmi a viacerí z vás sa snažíte riešiť to revenue aj individuálne interne. Je tam rôzna úroveň toho vzdelania a know-how a informácií, ktoré máte k dispozícii. My sa snažíme prinášať v článkoch aj novinky a vysvetlenia a nejaké také polopatistické vysvetlenia, čo sú rôzne ukazovatele, čo sú ADR-ky, Reupagy, prečo by som ich mal sledovať, na čo sú dobré. Takže dávam do pozornosti. Určite sa aj v rámci revenue častokrát dotýkame takých pojmov ako ADR, Reupar. Tak na začiatok len v krátkosti spomeniem, že ADR-ka
ADR alebo priemerná cena za izbu znamená, že zoberieme tržby za ubytovanie a predelíme ich počtom obsadených izieb. Čiže ak som mal jednu obsadenú izbu za 100 eur na noc, tak moja tržba bola 100 eur a 100 deleno 1 je 100 a moja ADR je 100. Ak by som mal obsadené dve izby, jednu za 100, jednu za 80, tak moja ADR je na presných 90 eur na noc. Takýmto spôsobom sa ADR-ky prepočítavajú a na ADR-ky sa pozerá cez rôzne pohľady, cez pohľady distribučných kanálov, cez kategórie izieb, cez segmenty a podobne. Reupar je celková tržba za ubytovanie v rámci hotela a ubytovacieho zariadenia prepočítaná na disponibilné izby, čiže ako keby ste vašu tržbu a nepredelili len tými obsadenými izbami, ale komplet všetkými izbami, ktoré máte v portfóliu a to bol ten váš taký vaša ako keby vaša sila alebo schopnosť z vašich disponibilných izieb utržiť určitú tržbu. A Treupar, na rozdiel od ADR-ky, sa pozerá aj na celkové tržby za izbu. Toto je celkom zaujímavý pohľad, hlavne pre rezorty, ktoré ponúkajú doplnkové služby, nejaké wellness a podobne, strávy. Sú to celkové tržby, čiže nielen tá tržba za ubytovanie, ale aj stravovanie, wellness, masáže, čo skonzumovali hostia, predelené na obsadenú izbu. Čiže ten Treupar i bude určite vyšší ako ADR, pokiaľ poskytujete doplnkové služby. A častokrát má veľký význam, niekedy mimo sezóne ste ochotní spoluprácu aj so zľavovým portálom ísť s tou cenou trošku nižšie, ale viete, že tí hostia míňajú peniaze, nechávajú vám dotočnú spotrebu a aj to vám vytvára revenue v rámci vašej stratégie. Upsellom voláme všetko to, čo sa vlastne zinkasovalo nad rámec tržby za ubytovanie, čiže to, čo klient minul okrem toho svojho ubytovania, ktoré mal v cene pobytu. A upsellom v tomto ponímaní sú aj doplnkové služby, ktoré sú v cene pobytu už pri zakúpení tej rezervácie. Čiže ak príde rezervácia, máte nastavené možno aj v rámci Ellipse interné splity a mal by som pobyt za 150 eur, v ktorom mám 40 eur stravovanie, 20 eur vstup do wellness, tak týchto 60 eur je môj vnímaný upsell. Reopak sú revenue prepočítané na disponibilného hostia. Čiže ak som mal a Treupár napríklad 120 eur na izbu, ale na izbe spali dvaja hostia, tak môj Reopak je 60 eur, čiže ten jeden host mi vytvoril tržbu 60 eur na jednu obsadenú noc. Ak si dáme do pomeru celkové tržby a ADR-ku, tak by sme si vytvorili tzv. ARI index a to sú také dodatočné spotreby, čiže to, čo mi ten host spotreboval naviac v pomere ku ADR-ke, čiže koľko eur som utržil od toho hostia naviac za každé 1 euro ADR-ky. Je to taký doplnkový pohľad. Naozaj vám dám do pozornosti článok, tu sa tomu popisu naozaj venujeme trošku hlbšie a porovnávame rôzne typy pobytov a rôzne typy hotelov. Samozrejme iný je mestský hotel, kde ponúkate iba ubytovanie s parkovaním a iné sú rezorty, kde sú aj možno nejaké doplnkové služby, čo je ale teda naozaj odporúčaním, je, aby som dobre vedel nastaviť tú svoju revenue stratégiu, aby som dobre vedel nastaviť tie svoje dynamické ceny. Tak ja potrebujem poznať tých svojich klientov a potrebujem poznať, kto mi vytvára to moje revenue, kto je moja klientela, ktoré segmenty hostí sú pre mňa kľúčové a presne k tomu sme vytvorili aj revenue systém ReuPro. A ak sa prepneme do už záložky Booking Rev Pro, tak ten celkový revenue modul môžeme rozdeliť na takú analytickú časť a na takú tú setupovaciu časť, ktorá vám optimalizuje ceny a možno tretiu časť je AI analýza, ktorá vám slovami popíše, čo sa to vlastne u vás deje, a aký je vývoj a možno vám navrhne aj nejaké odporúčané kroky. A tie analytické záložky sú práve tieto štyri. Je to analýza distribúcie vašich izieb, analýza reupa a tempo predaja, ktoré vám ukáže, akým tempom oproti minuloročným predajom dnes predávam. Analýza distribúcie
je report, ktorý veľa z vás veľmi dobre pozná. Je to v podstate ako keby analýza distribučných kanálov. Veľa z vás si tento report pozerá v bežnej záložke reporty. A čo je pridanou hodnotou tejto záložky je to, že systém za vás analýzuje 12 mesiacov dopredu, 12 mesiacov dozadu a na jedno načítanie vám poskytne takýto komplexný náhľad. A v grafe vidím najbližších 12 mesiacov dopredu, vidím komplexne najvýkonnejšie distribučné kanály, ktoré distribučné kanály mi robia najväčšiu ADR-ku, ktoré kanály mi robia najväčší upsell, a ako sa mi tá ADR-ka v rámci mesiacov mení, ako sa mi mení aj skladba tých mojich distribučných kanálov. Čiže to je ten náhľad taký do budúcna. A tu mám medziročné porovnanie s takým nadhľadom 12 mesiacov dopredu, 12 mesiacov dozadu, koncový stav, nie je to pick-up. A porovnávame počet izbonocí, podiel tohto distribučného kanála na tej obsadenosti, aké mali priemerné ADR-ky za celých 12 mesiacov, aké boli dodatočné spotreby, čiže ten treu pár prepočítaný vlastne na každú obsadenú izbu, že 118 eur bolo ubytovanie, 148 za expediu boli celkové tržby a 30 eur bol ten samotný upsell, čiže kto mi vytvára najväčšiu dodatočnú spotrebu. A samozrejme, zaujíma ma aj medziročná zmena, čiže ktoré distribučné kanály mi stúpajú, ktoré mi klesajú, a ako sa menia ADR-ky, no a či mi to nejakým spôsobom neuteká niekde, kde nechcem. Samozrejme, celý rok je každý iný, preto v spodnej časti je tá analýza rozbitá ešte na každý kalendárny mesiac. Čiže vy si môžete ešte v spodnej časti analyzovať, ako to vyzerá v lete, ako to vyzerá v zime, a kde sa prelínajú tie ADR-ky, kde sa vyvíja ten podiel na obsadenosti. A viete, že potrebujete v oktobri a v novembri potiahnuť obsadenosť firmami alebo používate zľavové portály, ako sa vám tam hýbu ADR-ky, aké som mal ADR-ky minulý rok, či sa mi to tento rok ťahá tak smerom hore, ako chcem, alebo by som mal urobiť nejaké opatrenia. A druhá záložka analýza izieb je tiež report, ktorý poznáte. Je to vlastne výkonnosť alebo výkon podľa kategórie izieb. A znova ten systém na pozadí každú noc analýzuje 12 mesiacov dopredu, 12 mesiacov dozadu a najbližších 12 mesiacov vám pekne rozbije, ukáže vám vaše ADR-ky po mesiacoch, vrátanie upsellov a pekne vidíte, že či sa vám tá ADR-ka po mesiacoch hýbe tak, ako chcete, ako ste ju mali nastavenú. A dole je opäť súhrn 12 mesiacov dopredu, 12 mesiacov dozadu a medziročná zmena. A potom sú vlastne mesačné analýzy, ako sa mi ADR-ky hýbu z mesiaca na mesiac. Čiže namiesto toho, aby ste ručne vyklikávali 10 reportov, to máte pekne vlastne pripravené v jednej záložke analýza izieb. Trošku nový pohľad, ktorý doteraz ste reportoch nemali, je analýza Reupak. A tu systém namiesto vás zanalizuje skladbu hostí, ktoré sú na jednotlivých rezerváciách v hotelovej plachte. Je to záložka, ktorá sa dá aj dynamicky meniť vybratím nových termínov, čiže vy si môžete analyzovať aj nejaké konkrétne obdobia. A tu je ten pohľad defaultne nastavený na napríklad posledné 2 mesiace. Ak by ste si chceli sledovať dlhšie obdobie, tak si môžete pozrieť aj rok. A ten systém prejde všetky rezervácie v hotelovej plachte, čiže nie je to vznik rezervácie, ale je to naozaj, že reálna rezervácia v plachte a rozsegmentuje vám klientov do takých typizovaných skupín, čiže či to bol individuál, či to boli dvaja dospelí, traja dospelí a viac, alebo typizované rodiny 2+1, 2+2, 2+3 a väčšie rodiny, čiže naozaj vytvorí také segmenty zákazníkov a možno vám aj trošku napovie, že ktorý typ klientely mi robí najväčší podiel na mojich tržbách a ktorí títo hostia majú najväčšie priemerné spotreby na jedného hostia a ktoré distribučné kanály majú najväčšie spotreby na jedného hostia, aké sú tie doplnkové služby, ktoré mi tí hostia vlastne míňajú, ktoré sú tie najvyššie, aký je priemerný upsell tých kategórií na jedného hostia, z ktorých krajín sú najväčšie spotreby a ktoré apartmány alebo ktoré typy izieb vo vašom prípade majú najväčší reupak a potom sú tu ešte na konci aj rozbité jednotlivé drobné distribučné kanály. Zajímavejší pohľad je potom už na samotné data, kde si viete pekne analyzovať. Tu je taká stromová štruktúra krajina, distribučný kanál, typ izby a typ hostia. Z tohto vy viete povedať, že kto vám urobil vlastne najväčšie obraty. A tá tabulka bude väčšia, môžete si ju zobraziť cez zobraziť všetko podľa toho, koľko tam je dát. Vidíte, kto vám urobí obratovo najväčšie podiely na tej obsadenosti. To nemusí byť vždy tá klientela, alebo vo väčšinou prípade to nie je tá,
ktorá robí najväčší reopak. Je to vlastne zoradené podľa tej najvyššej tržby na jedného hostia, takže naozaj vám to ukáže, že ktorý typ klientely a odkiaľ vám robí vlastne najväčšie revenue. A môžete sledovať aj ten ARI index, čím väčšia hodnota nad 1, tým viac ten host prináša dodatočnú spotrebu a na každé 1 minúte a euro v rámci ADR, a ktoré sú tie top doplnkové služby, na ktoré vám tí klienti vlastne míňajú. A môžete si to vlastne analyzovať potom aj čiastkovo. Je to vlastne rozdelené podľa skupiny distribučných kanálov, čiže potom je tu pekne, že ktoré tie vaše skupiny distribučných kanálov robia najväčšie obraty, najviac počty izbonocí, najväčší počet hostí, aké robia upsely, aké sú ADR-ky, Treupary, Reupagy aj ARI index. A môžete si to potom pozrieť samotným pohľadom na typy hostí. Najväčší Reopak má v tomto prípade individuál a, nie, pardon, najväčší Reopak majú v tomto prípade dvaja dospelí a ten ARI index je najväčší v prípade tohto individuála a najväčší obrat vám naozaj zrobili tí dvaja dospelí a traja dospelí a viac, čiže to sú naozaj skupinky dospelých osôb, ktoré vám cestujú. Nie ste vyslovene rodinný typ, ale to je preto, že v tom deme sa nerobí reálny check-in, čiže tam je malý podiel tej detskej klientely. Vo vašom prípade budete pekne vidieť, koľko je to individuálov dospelých, koľko je to rodín s deťmi. A potom sú tu vlastne kategórie ešte oddelené podľa krajiny a typu hostí, čiže budete vidieť, že z ktorých krajín, potom sú to aj medzisúčty za krajiny, máte najväčšie obraty, aké sú ADR-ky podľa krajín, aké sú Treupary, Reopagy po krajinách a ešte vlastne druhá úroveň je aj typ hostia, čiže budete pekne vidieť, že takýto typ klientely mi chodí z Maďarska, z Poľska, takýto typ klientely mám prevažne zo Slovenska a môžu to byť naozaj cenné informácie aj pre nejaké marketingové stratégie a PPC kampane a cielenia. Takisto je to potom rozdelené aj podľa distribučných kanálov a typov hostí, čiže budete vedieť rozbité, aké typy klientely vám ktorý distribučný kanál vlastne prináša, aké sú ADR-ky na týchto typoch hosťov aj s medzisúčtami. A posledná je súhrn podľa kategórie izby a typu hostia. Toto je taký trošku nový pohľad, ale celkom komplexný. Možno vám to prinesie nejaké inšpirácie na marketingové kampane. Moja obľúbená záložka je tempo predaja. Toto tempo predaja by som si ako manažer chcel pozerať na pravidelnej báze. A je tu pekným spôsobom vizualizované to, akým spôsobom, akým tempom sa mi darí predávať dnes na úrovni izbonocí aj na úrovni revenue oproti minulému roku. A momentálnu obsadenosť za jún 2025 máme v tomto demo hoteli 39%. A oproti minulému roku, čiže pick-up a rok dozadu, je 26%, čiže o takomto čase, minulý rok, 9.10.6. sme mali 26% obsadenosť. To je znamenie, že to tempo predaja je pozitívne. Keď to mám v zelenom, tak je to super, keď som v červenom a som po malšom tempe ako minulý rok. Už dnes predávame na úrovni 147% oproti minulému roku, čiže je to skoro o polovicu rýchlejšie. A v rámci revenue, čiže tých výnosov, ktoré sú naťažené v tých hotelových účtoch rezervácií, je to už o 229% vyššie, čiže o 129% rýchlejšie ako minulý rok. A minulý rok na konci, ten jún, dopadol s obsadenosťou 35%, čiže už dnes sme 10.6. vyššie, ako sme boli minulého roku. Celý mesiac, keď ten mesiac skončil. A takisto sme na tom aj z revenue, čiže už máme nabukované viac, ako sme mali celý jún minulý rok. Ak prejdete myšou po týchto okienkách, vidíte, že kedy je tmavšia farba, je tam vyššia obsadenosť, ide to až do modrej, kedy je tá obsadenosť nízka. Môžete sa na úrovni tohto jedného mesiaca vlastne posúvať doprava doľava, čiže keď držím Shift alebo keď máte touchpad, tak sa stačí posúvať, keď ste na klávesnici držím Shift a posúvam sa doprava a tu je možno ten pohľad ešte detálnejší. A vidím koľko izbonocí, koľko hostí, aké ADR-ky máme tento rok, Treupary, Reopagy a aké sme mali minulý rok o takomto čase a ako celkovo dopadol tento jún. Pekne vám to indikuje aj percentuálnu zmenu v rámci toho pick-upu.
Ktoré typy izieb mi robia najviac izbonocí, koľko mám ešte disponibilných izieb, aké mám treupary a koľko mi robia predbežný forecast na tržby jednotlivé izby. Ktoré distribučné kanály mi robia najviac izbonocí, aké mám revenue a tu mám pekný pick-up aj po mesiacoch, že aký je rozdiel oproti rovnakému času minulý rok. Čiže 10.6. minulý rok sme mali 46 izbonocí alebo 80 izbonocí na priamy predaj, dnes máme 42, čiže vidíme tu pokles o 48% oproti minulému roku. Naopak potiahli nám to nárasty z distribučných kanálov, ktoré sme minulý rok nemali. Čiže tu je zase len nejaký demo data, ale cestovná kancelária Thomas Cook a paradoxne nám to potiahla aj revenue, aj izbonocami. A čo je zaujímavé, porovnávame aj analýzu pobytov, čiže ktoré typy pobytov, či sú to pobyty s raňajkami, či sú to nejaké pobytové balíčky, nám robia koľko izbonocí, aké revenue a aká je tá medziročná zmena. Či som minulý rok predával viac pobytov s polpenziou, či sa to prelína z polpenzie na raňajky, aký je ten trend medziročný, aké sú tie percentuálne zmeny. Tých rejtov, pobytov aj kategórií máte určite viac. Dávam do pozornosti, že je taká možnosť, že rozbaliť, skryť. Takže rozbalíte si všetky vaše dostupné možnosti a vidíte všetky rejty a všetky pobytové balíčky. Takýto pohľad máte pekne na 12 mesiacov dopredu, čiže môžete si analyzovať, ako sa mi nabukováva júl, august, september, ako sa mi nabukovávajú jesenné prázdniny, a ako mi vyzerá už teraz december, prichádzajú mi nejaké silvestrovské pobyty, neprichádzajú, ako to vyzerá oproti minulému roku, som v pohode, alebo už by som mal stlačiť ten panic button a idem robiť nejaké opatrenia a podporiť ten predaj. Čiže je to len podpora na to, aby ste si uvedomili, akým tempom a akým spôsobom sa mi predáva tento rok oproti minulému roku a môžem vám to napovedať, aké opatrenia by som mal vyvinúť. A samozrejme, každý ten biznis plán a každé to podnikanie je za nejakým cieľom. Dostávali sme z viacerých vás podnetov, že by ste si chceli nastaviť v rámci Elipsu nejaké vaše plánované tržby. Môžete si plánovať, po novom je tu záložka nastavenia cieľov a tejto tabulke sme doplnili ešte takú možnosť, že tú vašu celkovú akoby obsadenosť a tržbu viete rozdeliť do individuálneho segmentu a do skupín. V skupinách to môžu byť firemní klienti, My segment, ale v niektorých prípadoch to môžu byť aj nejaké školy v prírode, ktorými si pomáhate obsadiť mimo sezónne mesiace aj na úkor nižšie úderky, čiže viete, že vám ťahajú tú obsadenosť vyššie, môžu to byť zľavomakové portály, je to na vás. A idea je taká, že si vlastne nastavujem mesačný cieľ a plán, kde sa chcem dosiahnuť na úrovni tržieb a ako chcem mať obsadenosť. A systém vám to porovnáva s aktuálnym stavom, čiže tu máme aktuálny stav, ako sú naozaj nabukované rezervácie v hotelovej plachte, a koľko je individuál, koľko je skupina, aké sú celkové tržby, aká je obsadenosť a konfrontuje vás to s tým vašim cieľom, či som v tom cieli niekde už presiahol tie svoje ciele, či som na dobrej ceste, alebo mám tam ešte naozaj ďaleko. A aby ste vedeli, ako som dopadol vlastne minulý rok od takomto čase, respektíve celkovo minulý rok, tak porovnanie s minulým rokom sú vlastne tieto prvé dva stĺpce. Vizualizovanie, to mám pekne v grafe, čiže tá zelená čiara je môj cieľový revenue, kde sa chcem dostať, modré stĺpce sú výnosy minulý rok a žltý stĺpec je aktuálny revenue. Tá červená čiara alebo červený stĺpec mi vytvára tzv. Revenue gap, čiže to je obnos peňazí, tej tržieb, ktoré ešte musím vyrobiť, aby som sa dostal k tomu svojmu cieľu. Takže môžete si to naozaj na načítaní každej záložky a individuálne vlastne sledovať. A to sú vlastne tie analytické záložky, tá analytická časť toho revenue modulu a dostávame sa vlastne do druhej časti a to je vlastne aktívne nastavovanie sezón. Tie sezóny máte samozrejme v každom podniku trošku iné. Je to iné pre mestský hotel, je to iné pre pobytový rezort vo Vysokých Tatrách, Nízkych Tatrách a podobne. A samozrejme, že sú tie sezóny postavené na flexibilnej báze, môžete si ich voľne pridávať, môžete im pridávať rôzne váhy a aj tieto analýzy vám majú pomôcť identifikovať tú vašu sezónnosť a identifikovať to, že kde sa dokážem v tých sezónach hýbať.
A vy v rámci každej sezóny dokážete potom nastaviť viaceré sety koeficientov, ktoré vám aktívne vlastne budú vplývať na tú vašu dynamickú cenu, ale vy nastavíte mantinely, v akých sa budem hýbať. A pre každú sezónnosť je podstatný aj tzv. Demand kalendár alebo eventový kalendár. Môžete si pripraviť a my vám pomáhame aj s otvorenou API. Hneď prvej záložke je možnosť importu štátnych sviatkov, prázdnin, dní pracovného pokoja zo Slovenska aj z okolitých krajín. Čiže vy si môžete povedať, že Slovensko, Česko, Maďarsko, Poľsko určite sú moje cieľové trhy, odkiaľ mi prichádzajú klienti a chcem sledovať, kedy tam sú prázdniny, kedy tam sú sviatky, kedy majú deti voľno. Sú tu možno aj nejaké sekundárne krajiny, ktoré k vám cestujú a môžete si ich do toho kalendára importovať a môžete im nastaviť nižší vplyv na optimalizáciu tej ceny. Je to na vás, ktoré krajiny dáte importovať. Ako náhle spustíte ten import, tak vám systém ako keby naplňa tento kalendár a vy potom pekne vidíte, kedy sa čo deje. Kedy je predložený víkend, kedy vyšiel nejaký sviatok, kedy sú prázdniny jesenné, letné. Máte tu pekný prehľad a nemusíte sa ani o to veľmi zaujímať, pretože ten flexi koeficient, ktorý potom nastavíte, že vám v prípade tých prázdnin alebo dňa voľna má dvihnúť tú cenu nejakým spôsobom hore, tak sa o to postará ten automat. Zároveň si viete v tomto demand kalendári vy urobiť aj vlastné eventy, čiže vy si môžete zorganizovať nejaké interné podujatia, kde očakávate zvýšený dopyt, zvýšenú obsadenosť a aj na tieto vaše custom eventy, ktoré si tu vlastne viete robiť a môže ten automat a tá optimalizácia cien brať ohľad. Preto som sa k tomu vrátil, že pri tom nastavovaní sezón je k dispozícii tento eventový kalendár a beriete ho vlastne do úvahy. Ten eventový kalendár sa naplňa na 15 mesiacov dopredu a môžete si ho samozrejme pravidelne doplňať a rozširovať. A v rámci setupu tých sezón si teda vytvárate neobmedzený počet týchto sezón. Je tu nástroj aj na rýchlu kópiu sezóny, mazanie, je tu drag and drop. Ten drag and drop, že chytím tú sezónu, ťahám a pustím, mi vlastne mení váhy tých sezón. Čiže ja týmto zoradením a touto hodnotou hovorím, ktorá sezóna má najväčšiu váhu. Čiže mám tu nejaký bežný rok, ktorý platí dlhodobo až do 2026. Potom som si povedal, že mám trošku inú letnú sezónu, kde chcem mať trošku iné koeficienty. Mám tu jesenné prázdniny, Veľkú noc, určite by sa tu hodil Silvester a tak ďalej. A potom môže byť nejaké obdobie, kedy sa deje nejaká veľká udalosť, koncert, pohoda a ja viem, že tam chcem mať fixnú vysokú cenu a idem abstrahovať od akýchkoľvek koeficientov, tak ten revenue modul umožňuje aj to, že vy si jednoduchým spôsobom nastavíte fixnú cenu a nastavíte, aká bude cena v tomto období. Čiže keď poviete, že idem predávať za 400 eur na noc kvôli koncertu, tak to bude jednoducho na tých 400 eur. Môžete aj toto obdobie nastaviť ako flexi koeficient s vyššou minimálnou cenou alebo s tou základnou cenou a ten flexi rate by lietal, ale keď chcete sa dostať na nejakú fixnú úroveň, tak umožňuje to aj to. A idea je taká a pointa celého toho revenue, že každý kalendárny deň, napríklad 25. august, vám spadá do sezón a môže sa stať, že spadne aj do viacerých sezón, ale systém vyhodnocuje, do ktorej najvyššej sezóny spadol, čiže ktorá je tá najväčšia váha sezóny, v ktorej sa ocitol. Ak by sa ten deň ocitol vo Veľkej noci aj v bežnom roku, tak by sa uplatnili na tento deň kalendárny všetky koeficienty z mojej sezóny Veľká noc, pretože táto sezóna má vyššiu váhu ako bežný rok. Čiže čím vyššia váha, tým je väčší vplyv na tú cenu a nie je tam prekrývanie, je tam prísna selekcia, že do ktorého termínu mi vlastne ten deň spadol. Poďme sa pozrieť na samotné nastavenie tej sezóny. Je to pomerne komplexné a vy si môžete flexibilne vypínať, zapínať jednotlivé koeficienty alebo tie minulosť optimalizácie a OTA navýšenie. A jeden sme si parameter ukázali, to je fixná cena. Ako náhle si zapnem fixnú cenu, tak tie koeficienty sa mi už upravovať nedajú.
Ako náhle mám systém zapnutý cez flexi koeficienty, očakáva sa, že ja v rámci setupu izieb poviem systému, že moja základná cena dvojložkovej izby je 100 eur. Z ceny 100 eur chcem vychádzať, som ochotný sa minimálne dostať na cenu 80 eur, maximálne som ochotný pri vysokom dopite nech tú cenu dvihne na 200, 160. Vy si môžete povedať, a toto naozaj systém očakáva, že nastavíte v rámci každej sezóny. Čiže v rámci každej sezóny dávam mantinely tomu systému, čo je môj základ, z čoho vychádzam a kde sú moje minimálne maximálne hodnoty. Toto môžete nastaviť na všetky kategórie izieb s tým, že ak používate odvodené cenotvorby a máte nastavené, že vyššie kategórie izieb matematickým spôsobom iba pripočítavajú určité hodnoty flexirateom základnej izby, tak vám stačí optimalizovať vlastne iba vašu dvojložkovú izbu a ten matematický prepočet sa automaticky uplatní aj na všetky previazané izby. Ak tieto previazanosti nepoužívate, tak si nastavíte tieto min-max hodnoty a základnú cenu na všetkých vašich kategóriách. Záložka koeficienty vám vlastne umožňuje aktivovať alebo deaktivovať jednotlivé koeficienty, postupne si nimi prejdeme, je ich tu viac. A základným koeficientom je koeficient pre deň v týždni. Vy môžete povedať, ktorý deň v týždni sa bude akým spôsobom upravovať. Čiže môžem ísť koeficientom nahor, alebo môžem ísť absolútnou cenou nahor alebo nadol. Čiže poviem, že pondelky, útorky, nedele sú moje slabé dni a chcem ísť počas bežnej sezóny o 10 eur dole z tej bežnej ceny, ktorú mám. A streda a štvrtok sú také bežné, piatok je zvýšený dopyt a víkendové pobyty sú top, čiže idem o 15 eur hore, v sobotu o 10 eur hore. A môžem každý koeficient nastavovať percentuálne alebo absolútnou hodnotou. Ďalší koeficient je koeficient podľa obsadenosti. Pri obsadenosti sa môžeme držať obsadenosti danej kategórie izby, celkovej obsadenosti hotela, alebo je tu zavedený aj taký nový pohľad a to je obsadenosť bez skupinových rezervácií. Čiže ak nechcem, aby mi moja svadba, ktorá mi zaberá 60% mojej kapacity, umelo dvihla ten flexi rate pre individuálov, tak ja sa budem držať obsadenosti bez skupinových rezervácií. To znamená, že tá svadba, a ak by som okrem tej svadby na hoteli nemal vôbec žiadnu rezerváciu, tak sa to bude považovať za ako keby 0% obsadenosť a vychádzam z tej svojej základnej ceny. Ak by mi prichádzali vlastne prvé rezervácie, tak by tá obsadenosť išla do tých percent, ale nebralo by sa do úvahy skupinová rezervácia. Tu tieto koeficienty vlastne poznáte už z tých základných nastavení. Každému intervalu dokážem nastaviť, akým spôsobom mi má buď ponižovať, môžem ísť aj do ponižovania ceny a potom samozrejme hlavne navyšovať pri vyššej obsadenosti smerom nahor. Tým, že sme na úrovni sezóny, môžu sa tieto koeficienty inak nastaviť v lete a môžu sa nastaviť inak počas bežného roku. Aj to je tá pridaná hodnota toho revenue. Potom tu máme koeficienty pre sviatky a eventy. To sú tie naše z eventového kalendára a sú to rozdelené po krajinách, čiže väčším vplyvom vám určite bude vplývať ten slovenský sviatok ako nejaký rumúnsky, ktorý je pre vás úplne že čiastkový trh, takže môžete tu nastaviť rôzne koeficienty. Poľsko môže väčším vplyvom vplývať na tú cenu, rovnako Česká republika. A aj keď zaznamenáva aktuálne poklesy, Rakúsko je naozaj môjim okrajovým štátom, takže tam to veľmi nevplýva na moju obsadenosť, čiže môžem nastaviť znova v každej sezóne iné koeficienty a tie ostatné eventy to sú tie vaše interné, čiže tam, kde plánujem nejakú udalosť, nejaký event, môžem nastaviť automatický koeficient. Pri všetkých koeficientoch, ktoré nastavujem cez percentá, je tu ešte možnosť nastaviť váhu vplyvu toho koeficientu na tú finálnu cenu. Čiže keď moja interná obsadenosť chcem, aby väčším vplyvom vplyvala na výsledný koeficient, tak jej nastavím vyššiu váhu. Ak ten sviatok je pre mňa menej významný alebo taký neutrálny, tak ho nechám na strednej hodnote. A ak používam absolútnu hodnotu, tak tá absolútna hodnota sa dopočítava až na úplnom konci. A pri tom prepočte z tej ceny vlastne systém prejde, pozrie všetky koeficienty, ktoré máte aktívne, pozrie sa na ich váhy a vypočíta vážený priemer. Čiže ak by som v jednom koeficiente spadol do levelu 1, 2, 4 a v druhom koeficiente 1,1
ale tento by mal vyššiu váhu, tak by ma ten výsledný koeficient tým váženým priemerom ťahal bližšie ku 1,24, čiže urobil by sa z toho nejaký vážený priemer. S tým koeficientom, ktoré na vás vplývajú vo väčšej miere, môžete nastaviť väčšiu váhu. Potom je tu koeficient pre počasie a systém automaticky cez API signály vlastne zaznamenáva, či bude dobré alebo zlé počasie. Vyhodnocujeme to naozaj iba podľa zrážok, či bude slnečno, či bude veterno a zamračené počasie, tak zakategorizujeme každý deň a môžete si nastaviť, koľko to bude dní dopredu, či to bude 14 dní alebo to bude 5 dní a akým spôsobom bude vplývať na cenu. Samozrejme pri tom dobrom počasí, keď sa zahlási na Markize, že bude víkend pekný, tak Tatry sa veselo obsadzujú. Naopak, ak zahlásia, že bude zlé počasie, zostanete doma, tak tá obsadenosť ide rapidne dole. Čiže pri tom zlom počasí by sme mali ako revenue manažeri aj aktívne zachytiť ten trend a nastaviť to znižovanie ceny. Pri dobrom počasí ideme automaticky s tou cenou hore. Znova je to na vás, aký silný bude ten koeficient a aká bude vlastne výška toho navýšenia. Keď tam naozaj badáte veľmi veľký vplyv toho počasia, tak môžem ísť kľudne aj odvážnejšie smerom nahor. Market sentiment je naozaj taká zaujímavosť, ktorú sme si vlastne nastavili interne. A my k tomu znova máme aj popísaný vlastne taký postup, akým spôsobom v tom našom revenue moduli identifikujeme ten market sentiment. Nájdete to na našom blogu, môžete sa pri tom pozastaviť. A je to naozaj postavené na tom, že my už dlhodobo takmer pol roka zbierame aktívne dáta z trhu, aké sú ceny, aké sú obsadenosti, sú to ceny priamych predajov, sú to ceny bookingových portálov a booking.comu s priemernými hodnotami trhu. A my sa tam naozaj snažíme pozerať komplexne na vývoj tej ceny v krátkodobom, dlhodobom horizonte, nejaké sezónne výkyvy, robí sa tam lineárna regresia, aby sa nejaké jednodňové odskoky a svojím spôsobom linearizovali a trošku zaznamenávali presnejšie. Nie všetko, čo je nejaký nárast u jedného klienta, znamená nárast aj u ostatných, čiže je tam naozaj celý taký know-how a na konci sa viaceré tie výpočty kombinujú do vlastne takej hodnoty. My interne a dvakrát do dňa ráno o 6, večer o 10 identifikujeme ten market sentiment na 365 dní dopredu, čiže ak sa na tom trhu aj niečo udeje, že by ste vôbec nič nerobili s cenami, ale vaši konkurenti, vaši susedia dvihli cenu, zvýšila sa im obsadenosť, tak tento market sentiment na to zareaguje a on vám vlastne kategorizuje každý jeden deň do takých 5 skupín, či je tam nejaké ochladenie, alebo teda vôbec sa ten trh nehýbe a sú tam nízke ceny, či je taký spomalený a je tam nejaký mierny nárast, alebo tam už je evidovaný stabilný rast a môžeme tie ceny trošku dvíhať, či je tam silný nárast trhu, alebo je tam naozaj ten explozívny dopyt. My tam vlastne týchto 5 kategórií viažeme znova na koeficienty, čiže vy si poviete, že pri vysokom dopyte na trhu, kedy už je tá konkurencia ide s cenami hore, ťahám tie ceny hore aj ja, a keď je to ochladenie trhu a tie dopyty tam nie sú, všetci držia ceny dole, budem držať tie ceny dole aj ja, prípadne ich budem držať na mojej stanovenej hodnote, na tom koeficient 1. Je to naozaj na vás a zase v rámci sezón si môžem povedať, že ten market sentiment bude na mňa iným spôsobom vplývať v top sezóne, iným vplyvom to budem posudzovať v mimo sezóne, kedy som naozaj aj ja možno citlivý, alebo ten môj segment hostí je citlivý na cenu a potrebujem to upravovať trošku decentnejšie. Čiže v rámci každej sezóny poviete, že samozrejme pri tom ochladení sa očakáva, že ceny nedvíham, pri tom náraste môžem zachytiť ten nárast včasnejšie, čiže aj keby som ja nezachytil nejaké prvé rezervácie, že sa mi tam niečo nabukováva, ale indikuje to trh, tak ten systém vám vlastne automaticky navýši túto cenu. A v rámci sezóny môžete nastaviť aj tzv. Booking window, ešte správanie, čiže vy poviete, že ak sa jedná o
nejaký last minute, že je to jeden deň alebo 2 dní a menej ako pred príchodom, tak nech mi automaticky dvihne cenu, môžete ísť cenou nadol. Samozrejme, tá revenue stratégia by mala byť taká, že snažím sa zvýhodňovať first moment rezervácie a tie last minute by som nemal učiť hostí, že idem dole s cenou a počkaj si na tú najlacnejšiu cenu a potom si to vždycky kúp v deň nástupu na pobyt. Mal by som to riešiť práve opačne a mal by som tých ľudí učiť, že urob si včasnú rezerváciu vopred a získaj tú najvýhodnejšiu cenu. Keď to budeš bukovať na poslednú chvíľu, budeš to kupovať drahšie. Samozrejme, stávajú sa situácie, kedy vám ostanú izby voľné, potrebujete urobiť nejaký dopredaj. Vždy sa to odporúča riešiť nejakou stratégiou cez promokódy, newsletterom na vašich stálych hostí nejako neverejne, aby ste naozaj neučili tých svojich hostí takému zlému návyku, že počkaj si na poslednú chvíľu a predá sa ti to za lacnejšie. Mal by som to na poslednú chvíľu dvíhať a po first momente vlastne zvýhodniť. Ak používate na tieto first moment, last minute aj cenové kategórie, tak samozrejme nie je cieľom to kombinovať, pretože celý tento revenue modul je postavený na tom, že aktívne upravuje v databáze cenu dňa. Čiže ak optimalizuje cenu napríklad na zajtra 11.6., tak pri všetkým zohľadnení tých koeficientov vám upraví cenu na 11.6. a preuloží to, ako keby ste ju vy preuložili v kalendári ceny a dostupnosť. Ak je na to naviazaná cenová kategória, tak pozor, bude sa vám to vlastne duplikovať. Čiže ak používate cenové kategórie, tak odporúčam ten booking window v tomto prípade vypnúť. Ak to cez cenové kategórie nastavené nemáte, tak to môžete vlastne uplatniť a ten ReuPro modul sa vám vlastne bude starať o to first moment na zníženie ceny a last minute na zvýšenie ceny. Tým, že tu vlastne spada do úvahy viacero koeficientov, tá cena sa tam prepočíta, vznikne nejaké desatinné číslo, môžete ešte tomu systému povedať, že či idem zaokrúhľovať na celé 5 a desiatky, čiže tá cena bude 95, 100, 105, 110 a bude to skákať po takých celých číslach, alebo to idem riešiť cez celé čísla zaokrúhlené na celé čísla bez desatinných miest. A zaujímavá je aj minulosť optimalizácia. V rámci toho revenue modulu sme vymysleli aj optimalizáciu pri predĺžených víkendoch a jednu veľmi základnú a zaujímavú funkcionalitu a to je automatické skracovanie minulosky. Prejdem tým postupne. Tým, že ste zase rôzne ubytovacie objekty a ubytovatelia, môže sa stať, že som mestský hotel, ktorý sa ku minulostkám správa úplne identicky na úrovni naprieč všetkými kategóriami izieb. Čiže nerozlišujete minulostky pri vyšších kategóriách. Väčšie rezorty, kde je to portfólio kategórie izieb veľké, a určite nastavuje stratégiu, že pri väčších apartmánoch, pri chatách sa tie minulostky postupne naťahujú a idú smerom nahor. Čiže ak potrebujem diverzifikovať a chcem iné minimálne dĺžky pobytov nastavovať pre rôzne kategórie izieb, môžem si to rovno hore zapnúť a minulosť nastavenia pre jednotlivé kategórie izieb a môžem každú jednu kategóriu izby nastaviť individuálne. Ak to budem používať globálne, ja to teraz pre zjednodušenie nechám na globálne nastavenie, tak iba poviem, že celý týždeň v rámci bežného roka nejdem riešiť žiadne minulostky, môžu kľudne prísť hostia aj na jednu noc. Ak by som chcel zachovať automatické predĺženie minulostky pri víkende, aby mi teda piatok vždycky navýšil na minulosť 2, aby som mal pokrytú noc z piatka na sobotu aj zo soboty na nedeľu, tak si zapnem automatické predĺžovanie víkendov. Vtedy vám ten systém počas celého toho bežného roka nastaví minulostku na 2 na každý piatok. Ak chcem automaticky predĺžovať predĺžené víkendy, tak ak sa nájde sviatok alebo deň voľna na piatky a pondelky alebo štvrtky, kde nám vychádza pekný predĺžený víkend, tak ten systém vám môže buď agresívnou alebo menej agresívnou stratégiou pokryť celé to obdobie, čiže štvrtok by nastavil na minulosť 3, piatok na 2, sobotu na 1. Tým pádom by ste mali pekne pokrytý pobyt od štvrtku do nedele. Alebo menej agresívna, ktorá vám len tú minulosku natiahne z jednej noci na dve. Čiže vo štvrtok a v piatok by som mal minulosky na 2 noci a minimálne by ste akceptovali pobyt na 2 noci.
znova podľa sezónnosti a napríklad pri jesenných prázdninách, pri Veľkej noci môžete použiť aj agresívnejšiu stratégiu. Počas bežného roka idem na menej agresívnu stratégiu. A posledný parameter, ktorý je tu možný, ale veľmi je zaujímavý, ak máte väčšie apartmány, väčšie chaty, kde máte tie minulosti dlhšie, napríklad 4 noci, a máte pri sebe dva pobyty, ktoré vytvorili dieru, že jeden pobyt končí a druhý pobyt začína o 3 noci, tak vlastne nie je možné tieto 3 noci obsadiť bez toho, aby ste vy ručne neznížili ten minlos, by bol vlastne tá diera by bola nepredajná. A toto je novinka, kedy ten revenue modul sa môže starať o to, že tie minulosky poníži na čo najdlhšiu mieru, ktorá sa medzi tými pobytmi vlastne vojde. Čiže vy poviete, že som ochotný akceptovať zníženie tej minulosky zo 4 na nižšiu hodnotu, ale poviete, že minimálne akceptujem 2 noci, pretože je to veľký apartmán, chata, ktorá sa neoplatí obsadiť na jednu noc, takže budem akceptovať zníženie minulosky, ale minimálne na 2 noci. Vtedy ten systém, ak nájde dieru na 3 na 2 noci, tak automaticky tú minulosku poníži zo 4 na 2. Vy sa nemusíte o to starať ručne, ale ten systém sa to snaží v maximálnej miere predať. Všetky tieto minulosť, nastavenia, parametre sa synchronizujú aj do channel managera a posielajú aj na portály. A to isté vlastne tých portálov sa týka aj tá vlastne posledná záložka nastavenia sezóny, a to je OTA navýšenie. A vy si môžete povedať, že počas bežného roka to OTA navýšenie bude moje štandardné, budem to navyšovať o 15-20%, aby som mal pokrytú províziu, aby to bola drahší, aby ten pobyt bol drahší ako na priamu rezerváciu. Ale keď príde napríklad taká sezóna, ako je leto, a vy viete, že všetky letné víkendy som si schopný predať napriamo a nemusím ich vôbec riešiť cez Booking, tak miesto toho, aby som ten Booking úplne vypol, my odporúčame navýšiť rapidné navýšenie tej ceny. Čiže kľudne zabijem aj o 50% vyššiu cenu na tom Bookingu, na Expedii, aj na úkor toho, že tam budem najdrahší svietiť a že sa mi to nepredá, ale ja viem, že tie priame predaje a tie priame rezervácie prídu. Čiže toto nastavenie vám umožňuje aj dokonca podľa vlastne dňoch v týždni, čo doteraz vlastne možné nebolo, nastaviť, o koľko sa mi navýši tá cena pre portály. A toto navýšenie sa znova automaticky ukladá do ceny a dostupnosť, ako keby ste vy v tom dennom kalendári tú cenu ručne upravili. Takže pri každej optimalizácii tej ceny sa tá cena upraví. Takýmto spôsobom si viete nastaviť každú jednu sezónu. A tým, že je to pomerne komplikované nastavenie, dokážete ju rýchlo duplikovať, viete tam tie koeficienty v inej sezóne mierne navýšiť, ponížiť a urobiť vlastne váhy tým koeficientom, tým sezónam. A keď to mám takto nastavené, tak sa vlastne môžem pozrieť na to, že čo mi ten systém v tom konečnom dôsledku odporúča robiť s tými cenami. Ako náhle dáte optimalizovať cenu, samozrejme, pri prvom spustení toho revenue modulu sa očakáva, že budete potrebovať nejaký čas na to, aby ste prišli na to, akým spôsobom mi tie koeficienty reagujú na cenu, kde sa tá moja koncová cena vlastne dostáva. A neočakáva sa, že od prvotného spustenia pôjdete do plného automatu a že ten systém bude robiť všetko na pozadí a sám. Zo začiatku sa potrebujete trošku oťukať, nastaviť si správne tie sezónnosti, a ak budem postupne teda ručne odsúhlasovať, keď teda kliknem aplikovať, tak sa mi tam moja navrhovaná cena uloží. Ako náhle budem už dlhodobejšie vidieť, že tie návrhy sú super a ja to chcem pustiť do autopilota, tak v tom prípade až neskôr vlastne spúšťam toho autopilota. V tomto mode si viem tie svoje revenue ceny pozrieť a systém vlastne každý jeden kalendárny deň identifikuje aktuálnu cenu, identifikuje sezónu, v ktorej sa nachádzame. Ak som v termíne, kedy mi vplýva na moju cenu aj počasie, tak vám identifikuje, či je to dobré alebo zlé počasie, aký je market sentiment, tu je mierne ochladenie, už idú na víkend mierne nárasty, a aký je deň v týždni. Ak sú to koeficienty na percentuálne navyšovanie alebo ponižovanie, tak pri každom tom koeficiente aj vidím váhu. Čiže tu mám market sentiment nastavený na váhu 4, moju internú obsadenosť mám na váhu 5, je tu ešte last minute,
Takže zoberú sa tieto tri koeficienty spolu s počasím, urobí sa vážený aritmetický priemer, vyjde mi výsledný koeficient a na konci sa mi ešte dopočíta 1 euro, ktorý mám nastavený na deň v týždni. Tu sme ešte v útorku, takže tu je ten deň v týždni ešte nastavený na -10. A v stĺpci obsadenosť pick-up minulý rok ešte vidím, akú som mal obsadenosť minulý rok o takomto čase. A tu už mi ten pick-up vlastne hovorí, že bola ďaleko vyššia, ako ju mám dnes. Čiže už mi tá obsadenosť ušla. A priemerná ADR-ka minuloročná celková bola v tento deň 65 eur. A ja som to mal mierne vyššie. Nepodarilo sa mi to tento rok obsadiť. Naopak, môžem mať obdobia, kedy mi ten predaj ide lepšie a aj tá dynamika toho predaja a optimalizácia tej ceny ide vyššie nahor. Ak ja chcem, môžem na tú cenu ešte kliknúť, navrhovanú, a môžem si povedať, že chcem to dopredať lacnejšie, znižujem to na 90 portály, a tým, že som mal o tam navýšenie na nulu, tak mi tam vlastne systém ponúka a teda prepočítava tú OTA cenu na identických 90, ja to mierne dvihnem na 95 a takto upravené dám aplikovať, tak vtedy by to systém vlastne uložil do toho môjho flexikalendára ceny a dostupnosť na tento deň 10.6. Pozor, ak používate matematicky prepojené izby, tak dole je defaultne zapnuté, aby sa aktualizovali ceny aj na všetkých prepojených kategóriách. A ak chcem aplikovať aj nové minulosť nastavenia, že už to idem pustiť aj na jednu noc alebo kratšie minulosti, tak môžem zapnúť, aby sa mi preložili na prepojených kategóriách aj minulosti. Ak by som dole klikol aplikovať všetky zmeny, tak všetky tieto návrhy, niekde to ide aj smerom dole, väčšinou smerom nahor, mi ten systém vlastne upraví tú moju flexi cenu. Ak ja poviem, že to chcem ešte mierne doupravovať, tak si vlastne prejdem tie jednotlivé dni, preložím tie ceny a automaticky sa mi upravia. A sú to dni, kedy mi napríklad spadá aj zlé počasie a bude daždivo. Ak by sa tá situácia zmenila, tak sa to kľudne vlastne pretočí z tých -10 na +10 a zmení sa predpoveď počasia, automaticky mi dvihne tú cenu smerom nahor a aj počas bežného používania. Do budúcna je vlastne predpoklad, že táto analýza alebo tento prepočet koeficientový tým, že sa mení vaša obsadenosť s každou novou rezerváciou alebo s každým stornom rezervácie, tak sa bude vlastne automaticky uplatňovať pri každej zmene v hotelovej plachte. Zároveň sa bude vlastne vykonávať ten nočný audit, kedy sa posielajú ceny do Booking.comu a do portálov, tak vtedy vlastne prejdeme znova s všetkými sezónami a celá tá optimalizácia cien, ak prejdete na ten automat, tak bude vykonávaná aj automatizovane na pozadí a vy si vlastne budete sledovať, akým spôsobom sa mi tie ceny vlastne vyvíjajú, ako sú aktuálne nastavené. Určite poznáte také nástroje ako Chessboard, kde vlastne vidíte pekne tie vaše flexi ratey po dňoch, viete sa v tom scrollovať doprava doľava dlhodobejšie a viete si sledovať tú svoju celkovú obsadenosť, takže už si len budete kontrolovať do budúcna tú cenu. Z začiatku, ale samozrejme, ako vravím, že budete tú cenu ako keby potvrdzovať tým klikom. Čiže ja keď tou cenou súhlasím, kliknem aplikovať a pri tom aplikovaní sa mi vlastne tie flexi ceny prepočítajú. Tu pri obsadenosti som vám zabudol ešte spomenúť, že ak uvidíte dve čísla, 37-27, tak tých 37% je celková obsadenosť, 27% je tá obsadenosť bez MICE klientely alebo tej skupinovej rezervácie. Čiže a to je presne to, že ak by ste mali firemku, svadbu, vyletí vám obsadenosť na 70%, ale viete, že individuálny mám obsadený hotel iba na 20%, čiže tu sa potom pekne rozlišuje, že či je to tá individuálna klientela a, alebo je to tá skupinová. Ak je tam iba jedno číslo, tak sa tam tá skupinová klientela nenachádza. Posledná záložka je tá AI Revenue analýza. Systém môžeme a nemusíme zapínať, a kto bude chcieť a chce využiť aj možnosti umelej inteligencie, tak je pripravený systém na to, že každú nedeľu v noci zašle vaše anonymizované data do umelej inteligencie, do OpenAI, vrátanie market sentimentu, vrátanie vašich dynamických cien, vrátanie vašich posledných rezervácií, pobytových balíkov, to všetko anonymizované informácie, s ktorými môže tá AI
pracovať a my sme tej AI zadefinovali, čo má vlastne s tými vašimi datami robiť. Má analyzovať vývoj vašej obsadenosti a urobiť analýzu najbližších mesiacov s dôrazom na to, aby identifikovala nejaké najdôležitejšie výkyvy. Čiže kde je nízka obsadenosť, kde je naopak veľmi vysoká, kde je nízka, vysoká ADR-ka oproti minulému roku, oproti trendu na trhu. A naozaj sa to odvoláva na STR ukazovatele, čiže porovnáva vás s vývojom na trhu, zanalizuje vám medziročné tempo predaja, ako dosahujete vaše ciele a analyzuje vám distribučné kanály, čiže v ktorých mesiacoch je výrazne ktorý distribučný kanál, aké sú ADR-ky, ako sa to vyvíja oproti minulému roku, kedy máte vysoké rozdiely na dosiahnutie tých vašich cieľov, ktoré ste si stanovili interne. Aké sú posledné krátkodobé trendy, čiže za ten posledný týždeň, tá analýza AI sa robí raz týždenne, a ktoré rezervácie vám vytvárali, aké typy pobytov, ktoré izby sa predávali, či to boli pobytové balíky, či to boli nejaké first moment rezervácie, last minute, a odkiaľ, čiže taká analýza posledných rezervácií a toho krátkodobého trendu, ktoré sú možnosti na potenciál, čiže kde vidí ten market sentiment ako rastúci, kde sa objavujú nejaké sviatky a kde sú obdobia, ktorých ešte môžete robiť nejaké aktívne kroky. Porovnáva to s benchmarkingom na trhu, berie do úvahy makroekonomické vplyvy, čo sa deje v Poľsku, čo sa deje v Maďarsku, na tých vašich trhoch, ktoré vám naozaj prinášajú tých vašich hostí. Posledná časť tej analýzy je vlastne vyhodnotenie implementácie tých návrhov. Čiže ona vám v rámci tej návrhovej časti odporúča, že máte spustiť nejakú last minute kampaň na leto, pretože už ste mali minulý rok vyššiu obsadenosť, že poďte dole s niektorými cenami v rámci mimo sezóny, naopak zvýšte ceny v top sezónach, spuste už first moment balíčky na Veľkú noc a na jeseň a Vianoce, pretože už sa tu začína predávať. Urobte sezónne balíčky, urobte cieľené PPC kampane a trénujte recepciu na upsell, vymyslite sezónne menu v rámci F&B, urobte nejaké wellness pobytové balíčky, ktoré vám môžu robiť dodatočné revenue. A všetky tieto návrhy, tým, že sa to vlastne posiela raz týždenne, tak dokáže aj analyzovať spätne, že či boli alebo neboli implementované a v akom rozsahu. Čiže vy keď dynamicky zmeníte tie ceny, kde ona navrhuje, ona to v tých ďalších flexi cenách uvidí, vyhodnotí to, že super, nabehol nám predaj, alebo nie. Tá obsadenosť v júni, v auguste je u nás katastrofálne nízka, nespustili ste žiadnu letnú kampaň last minute, aj nezvyšili ste ceny v top termínoch, nevytvorili ste pobytové balíky na jeseň a Vianoce, čiže bude vám aj vyhodnocovať tie kroky, urobí vám z toho nejaký záver. A samozrejme, aby ste to mali aj po ruke, tak vám to vlastne vo forme PDF rozpošle vždycky tú nedeľu automaticky na-mail. Čiže v pondelok ráno budete mať na maili túto revenue analýzu, o ktorú sa budete môcť oprieť, budete si ju samozrejme môcť pozrieť. Všetky umelé inteligencie majú malými písmenkami informáciu, že sa môžu myliť, takže berte to vždycky ako odporúčanie. A skúsenému revenue manažerovi možno niektoré návrhy roztiahnu kútiky, ale ľuďom, ktorí v tom nie sú až tak doma a môže naozaj tými slovnými popismi a zdôrazniť vec, ktorú ste vy si možno v tých datách nevšimli. Čiže niektoré veci možno medzi riadkami v tých tabulkách vyskakujú, vy to bežným pohľadom nevidíte a môže vás naozaj táto revenue analýza na to upozorniť. A naozaj také inšpiratívne sú tie návrhy, ktorých znova môžete čerpať. Môžete, nemusíte, je to na vás. Niektoré návrhy za nás sa javia naozaj ako veľmi vhodné a veľmi, veľmi prospešné, takže je tu taká doplnková možnosť v rámci toho revenue využiť aj túto umelú inteligenciu, ktorá vám vlastne navrhne tie vaše optimalizácie. Každý, kto má záujem o tento revenue modul, je k dispozícii vlastne trial verzia, takže stačí nám napísať jeden krátky e-mail na office.horeca.group.sk a e-mail vždy nájdete vlastne v pete systému. Stačí nám krátkym mailom napísať, že mám záujem, chcem si tento revenue vyskúšať a prosím o spustenie. Je to samozrejme doplnková upsellová verzia, čiže z dlhodobého hľadiska to bude platený modul.
A samozrejme je tam kopec roboty za tým a na našej strane je tam priebežná údržba a pravidelne sa tento revenue modul bude samozrejme aktualizovať a prepočítava sa tam dvakrát do dňa market sentiment a sú tam naozaj nástroje, ktoré vám dokážu v tom revenue pomôcť a naozaj vám dokážu zarobiť viac. Takže konkrétnu cenu pre vaše ubytovacie zariadenie si potom vydiskutujeme napriamo. Cena bude stanovená podľa veľkosti objektu, bude to určite dostupné aj pre menších ubytovateľov a samozrejme pri väčších rezortoch bude tá cena trošku vyššia, ale bavíme sa naozaj o rýchlej návratnosti, čiže ten systém vám dokáže zarobiť ďaleko viac, ako budú samozrejme jeho náklady. Takže tešíme sa na feedbacky z vašej strany a môžete nám teda dávať samozrejme spätné väzby. A máme spätné väzby už od prvých zákazníkov, ktorí tento revenue modul začali používať a sú vo väčšej miere pozitívne, takže verím, že si nájde obľubu a pomôže v optimalizácii dynamických cien aj vám.